ste dobrý človek, Felipe. Nie, som človek, s ktorým sa dá veľmi ťažko výjsť, áno. Ja som taký mrzutý vlk samota. Nie, vôbec sa nepodobáte na nejakého vlka. Nie. Kam Felicia. Ďakujem za všetko. Bač. Veď, takí ľudia, ako ste vy, už ani neexistujú, takí čestní, ktorí sú schopní bojovať za to, čo by chceli, čo majú radi, celým svojim srdcom.